Vážené dámy, vážení páni, vlastenky a vlastenci, nemožno akceptovať, aby Matovič verejne páchal trestnú činnosť, len preto, že je premiér. Toto Čižnár a Lučanský nesmú a nemôžu tolerovať. Čižnár a Lučanský nezačali konať, keď Matoviča usvedčovali cigánky, alebo ak chcete Rómky, z uplacania cigánov tesne pred parlamentnými voľbami, hoci o tom som podal trestné oznámenie priamo obom, Čižnárovi a Lučanskému. Touto pasivitou Čižnára a Lučanského Matovičovi samozrejme narastli krídla, že sa mu nič nestane, a preto môže i verejne páchať trestnú činnosť bez akéhokoľvek postihu. On sa dokonca vyhráža, že treba odvolať policajného prezidenta Lučanského. No nehorázna drzosť a svojvoľná arogancia moci. Nedávno sa Matovič predviedol priamo verejne, cez Facebook. Sám ako páchateľ trestného činu nátlaku. Teraz už netreba vypočúvať Rómky, lebo Matovič sa sám usvedčuje z nátlaku na majiteľov fitness centier. Čižnár už dávno mal spracovať návrh na väzbu Matoviča a nie mu naďalej zaručovať trestnoprávnu imunitu, lebo pokračuje v trestnej činnosti. Za toto Vasky je vo väzbe. Matovič sa javí nielen ako ekonomický analfabet, ale aj pravidelný porušovateľ princípov právneho štátu. Vládne opatrenia pred Veľkou nocou na obmedzenie pohybu zjavne nemali oporu v zákone ani v ústave. Úvahy o znovu zavedení núdzového stavu po jeho ukončení a nedávne vyhrážky, že z blokády diaľnic urobí trestný čin, sú výstražným signálom o možnej choromyselnosti Matoviča. Video natáčam zámerne, aby som odradil Matoviča od ďalšieho verejného páchania trestnej činnosti i počas televíznych debat. Ľudia z fitness centier, ktorí už tretí mesiac nemajú z čoho žiť, naplánovali protest. Kvôli pandemickým pravidlám sa rozhodli zablokovať diaľnicu. Matovič im nedávno cez Facebook odkázal, že ak z plánov nevycúvajú, tak im zablokuje finančné kompenzácie a presadí zákon, ktorý urobí z blokády diaľnic trestný čin. A kompenzácie, na ktoré má každý právny nárok, budú v smiešnom objeme. A iba vtedy, ak nenahnevajú Matoviča. No tak Matovičovi, Lučanskému a Čižnárovi prečítam, čo je trestný čin nátlaku podľa paragrafu 192 trestného zákona. V prvom odseku, kto iného núti, aby niečo konal, opomenul alebo trpel, zneužívajúc jeho hmotnú núdzu alebo naliehavú nemajetkovú potrebu alebo tieseň vyvolanú jeho nepriaznivými osobnými pomermi, potrestá sa. V druhom odseku, podľa písmeného A, ide o prísnejšie kvalifikovanie závažnejším spôsobom konania. Matovič je v postavení premiéra. 3b a spôsobí takým činom v odseku 1 značnú škodu. Majitelia fitness center majú určite vyššiu ako značnú škodu. A najprísnejšia kvalifikácia je v 4. odseku písmeno D za krízovej situácie, keď túto trestnú činnosť spácha uvedenú v 1. odseku, dostane trest odňatia slobody páchateľ od 10 do 25 rokov alebo trest odňatia slobody na doživotie. O tom, že podľa 4 písmena D ide o krízovú situáciu, nie je pochyb. Veď sám Matovič neustále tvrdí, že u nás je krízová situácia. Čiže tento fakt je nesporný. Na záver iba pripomínam, že prednedávnom Fiačan a Pčolinský verejne podriadili súdy tajnej polícii. Teraz Matovič chce podriadiť políciu a prokuratúru sebe, daňovému podvodníkovi, a odvolať Lučanského, ale pritom sám nevie za čo. A permanentne nadáva slovenským občanom do hlupákov.